No, takže Klára našla roháča, tak som povedal, že si ho pozrieme. Takže tu máte klieštíky, tu máte kliešte, tužím sú z rohoviny. No, ale ideme k tomu. Takže, no, Klára ho našla mŕtvie, takže, no, je natrhnutý, ale nedá sa to poriadne ukázať. Ukážem vám ho aj otočeného. Dobre, tak tu ho máte otočeného. Aj oči mu môžete vidieť, len nebudete ich dobre vidieť, nebudete ich ani vidieť. Takže, nohy máte tu. Hýbu sa ešte tie nohy. Hýbu sa. Normálne. No, už ani není živý. Tak není živý, ale ešte som skúšal nejaké triky s ním vonku. Tak som vám teraz o ňom niečo povedal. Je to roháč. Určite to nejaký viete. Je to roháč, ale určite všetci to viete, už som to hovoril. Takže, koniec našeho filmu. Čaute, ešte niečo vám poviem. Poviem vám, že som tu uvidel aj krídla. Tu máte tie krídla. Tak čau.